Priatelia, dostáva sa k vám skupina videí, ktoré hovoria o tom, čo sme vo wingfoilingu, kitesurfingu a windsurfingu robili v novembri 2025. Vo videách sú predstavené spoty z celej blízkej Európy: Slovensko, Čechy, Chorvátsko, Rakúsko. Snažil som sa vyjadriť krásu nášho športu alebo našich športov, romantiku a zábavu. V každom z videí je pesnička, ktorej text je môj a ktorá bola generovaná umelou inteligenciou, a vo všetkých pesničkách sú jemné rady ako na wingfoiling, windsurfing a kitesurfing. Napríklad v tomto: ako sa obliecť do zimy. Alebo v tomto: kam ísť na vlnu v Chorvátsku. Kameňak, jugo, blízka obec Premantúra. Zdravím vás, pekný koniec novembra, Miloš.